Milí hostia, vážený pedagogický zbor, milí spolužiaci. A je tu dnes veľký I. Áno, dobre počujete. Veľké I ako imatrikulácia. Vypadla nám milá povinnosť privítať vás všetkých na dnešnom slávnostnom dni a voľnom bezúčení. Ako na každej strednej škole, aj my, žiaci strednej odbornej školy technickej v Tomačoch, si ctíme tradíciu prijímania nových spolužiakov do svojho študentského cechu. V histórii strednej odbornej školy technickej je to už poradí 67. ročník slávnostného prijímania žiakov prvého ročníka do radov stredoškolskej mládeže. Podľa niektorých je to strata času, podľa iných pomsta tretiakov, ale podľa nás, ktorí sme tu na našej škole niečo zažili i vytrpeli, je imatrikulácia vstupenka do veselého študentského života. Nie náhodou sa slávnosť imatrikulácie koná v predvečer 17. novembra. 17. novembra 1939 nacisti zatvorili všetky české školy, 9 študentov popravili a stovky vysokoškolákov odliekli do koncentračných táborov. Preto bol 17. november v roku 1946 v Prahe vyhlásený za Medzinárodný deň študentov. 17. november je aj dňom bez fajčenia. Čo keby sme sa dnes udržali bez cigarety a nešli fajčiť na WC ani pred školu? Pokúsme sa to všetci udržať aspoň po autobusovej zastávke. Možno budeme mať dobrý pocit, že sme aspoň niečo urobili pre svoje zdravie. A teraz sa však vráťme dnešnému dňu. Imatrikulácia je deň, ktorý všetci treťaci milujú a prváci nenávidia. Ale nebojte sa, dnes môžete byť prváci byť pokojní. Zhora zasiahli, nebudem ukazovať, ale zatvorí nám všetky rizikové disciplíny, na ktoré sme sa najviac tešili, takže sa nemusíte báť. Takže bude to hlavne o vašej zručnosti, obratnosti a o spolupráci a nebudú žiadne mokré a špinavé trička ani džínsy. Skôr, ak sa dostaneme k jednotlivým disciplínam, oboznámime vás milí prváci s podmienkami, ktoré musíte počas štúdia rešpektovať a splniť. Sformulovali sme ich do imatrikulačného slubu študenta, ktorý vám teraz prečítam a vy ich potvrdíte spoločným slubom. Tak poprosím všetkých prvákov, aby sa postavili. Imatrikulačný slub študenta. Slubujem pred týmto slávnostným zhromaždením, že pre našu školu budem iba potešením. Že sa budem učiť, poctivo študovať a do školy pravidelne a načas chodievať. Učiteľov a majstrov budem vždy počúvať, na hodinách vedomosti poctivo naberať. Pred školou nebudem viac postávať zbytočne, pripravený čakať budem, kým hodina sa nezačne. Peniaze, ktoré by som ľahko minul kedysi, odložím mi lístok do školy, kúpim si. A či bude škola ďaleko či blízko, pôjdem do nej s radosťou, veselou a isto. A že školu našu radi máme, jej dobré meno verne zachováme. Tak na svoju čest slúbujem. A teraz poprosím vás všetkých zborov o náhlas. Slúbujem. Slúbujem. Hlasnejšie. Slúbujem. Ale my sme predsa na imatrikulácii. A ja mám pre vás pripravený výsad slúbu. Nechod do školy každý deň. Veťa tam poznajú a vonku je zdravší vzduch. Využij priestranskú zaštúkovú, aby ťa nikt nezbadal. Vyučovaciu hodinu využij na dobrý pokec a chutnú desiatu, lebo vtedy chutí najlepšie. Prezúvky nenos, zavrzajú v tašky. Oznámim, že som v škole riadným zrevaním. Čím viac kriku, tým sa viac budova školy otriasa a menej vydrží. Rodičom pripomeň bohatú desiatu a vysoké vreckové. Budeš ho potrebovať každý deň. Hlavne, desiata sa tu dobre predáva. Lavicu si dobre popíš, aby si ju vedel vždy nájsť a bez ťahu to ani neskúšali. Netráf sa, keď nenájdeš alebo netrafíš odpadkový kôž. Kúty v triede sú prázdne a upratovačky treba učiť sa parovať odpad. Nikdy nezabudni na make-up, reťaze a podobne. To sú najdôležitejšie veci žiaka. Dospelých slušný pozdrav, zdravý vedúcko, pozdrav zvorazný, aby dobre počuli. Nezaťažuj si hlavičku tým, čo sme preberali, ak nemyslí na školské potreby a pomôcky. Veď stres je nezdravý. Ak sa nám vaše pravidlá páčili, dajte to prosím najavo hlasnejším volaním, tak slúbujem. Tak slúbujem. Ešte hlasnejšie ako to prvé. Tak slúbujem. Rádi. Už keď sme pri sluboch, prosím, vypočujte si ešte pár nových pravidel pre náš učiteľský zbor. Prosím, celý pedagogický zbor, aby sa postavil a po vzore našich spolužiakov spečatil platnosť týchto zákonov.
Vážení páni učiteľe, pani učiteľky. Chcel by som vám prečítať tento dekret, ktorého platné pravidlá zákony budú odnes platiť každý deň. Takže, za prvé. Nová látka sa dovolí vysvetľovať len, ak študenti ráčia počúvať. Poznámky si písať nebudú. Do triednej knihy sa smie zapisovať až po tretej vyučovacej hodine. Učiteľ sa má o známkach vždy so žiakmi poradiť a nájsť vhodný kompromis od 3 a vyššie. Študentov, ktorí prichádzajú neskoro, slušne privítať, nechať ich dospať, oddychnúť a to im bude stačiť. Po piate. V duchu hesla učiť sa, učiť sa. Nerušiť študentov pri hľadaní nových informácií na internete. Možno dáme aj Facebook. Pri maturitách riadiť sa podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Študentom našepkávať a nechať ich dopisovať. Všetkých študentov terajších prvých ročníkov 1. D, 1. E a 1. A nechať úspešne zmaturovať a vykonať maturitné skúšky. To samozrejme aj pre všetkých ostatných žiakov. Ďakujem. A teraz vás oboznámime s priebehom dnešnej imatrikulácie. V prvom ročníku máme 3 triedy, 1. A, 1. D a 1. E. Každú úlohu budú súčasne vykonávať žiaci zo všetkých troch tried. To, ako úlohu zvládnete, vašu aktivitosť, zručnosť, smysel pre humor, rýchlosť realizácií bude hodnotiť naša porota v zložení Martin Gábor. Tatiana Pekučová a Miroslav Bernard. Porota ohodnotí každý výkon podby od 0 po 5. Asistenti pri tabuli budú body zapisovať na tabulu. Nakoniec ich spočítajú a najlepšia trieda dostane sladkú odmenu. Všetci prváci, ktorí sa zúčastnia na imatrikulácii, obdržia žolíka, ktorého môžu použiť v prípade ospravedlnenia 1 hodiny absencie alebo uvoľnenia z 1 hodiny. Žolík je platný do konca školského roku. Každý žiak po skončení zadanej úlohy podpíše do kroniky a na čelo dostane pečiatku v cechu. Takže milí prváci, viete čo vás čaká. Dúfame, že sa budete všetci dobre zabávať a že podporíte svojich spolužiakov pri náročných výkonoch aj potleskom. Na záver chcem poďakovať pedagogickému zboru za spoluprácu, aj keď nám zatrhli všetky úlohy, ktoré sme vám chceli dať. Ochotu a ich čas a prvákov za účasť na tejto udalosti a vám všetkým za to prajem príjemnú atmosféru. Ten, kto to bude mať najrýchlejšie, vyhráva.
Thank you.
Viete, koľko schodov sa nachádza v budove teoretického vyučovania? Po A 180, po B 99, po C 120. Dčka, Ačka, to máte dobre. Teda, pán ma sadol, to máte. Koľko je tých schodov? Schodov je 120. Natália je vpredu. Život školy to nie sú len študenti, ale sú to aj pedagogickí pracovníci, učitelia, ktorí nám každý deň odovzdávajú pre nás nové a nové informácie a snažia sa na nás zodpovedne pripraviť pre budúcnosť. V škole pracuje po A 13 učiteľov a 7 majstrov, po B 16 učiteľov a 7 majstrov, po C 16 učiteľov a 9 majstrov. Kde by bolo 9 majstrov? To by sme nezmestili, ne? Majstrov. Prosím, hudbu, môžete dať čo. Večer. Budeš moja, ráne sa, s tebou spojím, kde si ma, ty si moja,